Nechcem ťa vystrašiť, ale cena apartmánu v Španielsku nie je to, čo si myslím. Cena je len začiatok. Skutočné náklady na kúpu vyzerajú takto. Španielská DPH plus 10%. Daň z právnych úkonov 1,2%, právne služby 1,21%, notár približne 2200 eur, kataster 400 až 700 eur a vydanie NIE čísla delegovanie asi 300 eur. Takže k cene 400 000 si pokojne pripočítaj 13 až 15%, až potom máš finálnu cenu. Nie je to skryté a nie je to ani žiaden trik. Ale jednoducho väčšina ľudí s tým nepočíta. A preto vždy hovorím, kúpa apartmánu nie je len o cene nehnuteľnosti. Náklady sú nevyhnutné, ale nie všetky. Ak chceš vedieť, kde sa dá ušetriť, napíš mi slovo náklady do komentu a ja ti ukážem ten rozdiel.